Adam sa pýta, do priemyselného parku v Núšti sa podarilo pritiahnuť milosti veľkého investora. Ľudia však nie sú spokojní s tým, že ide len o málo platené pracovné miesta. Vidíš priestor aj na to, aby v budúcnosti vznikli v Núšti aj lepšie platené pracovné miesta? Ďakujem pekne za dobrú otázku. Toto je problém, ktorý vnímam aj ja. Ja som rád, že sú aj tie slabšie platené pracovné miesta v Núšti. Je to veľmi dobré, neviem si predstaviť, čo by robilo 1000 ľudí bez toho, ako by tá ekonomika mesta celá zastala, pretože tá Jura nie je len o tom, že tam niekto zarobí 350 eur, ale je to aj o tom, že tí ľudia tie peniaze minú v Núšti a tým pádom sa hýbe celý ten proces podnikateľov, ktorí zase míňajú peniaze a tak ďalej. Tu by som chcel apelovať na ľudí, najmä kvôli tomu, že často počúvam, že chodia nakúpovať do Rimavskej Soboty a tak ďalej a tak ďalej. Tesco je tiež nadnárodný reťazec, čert ho ber. Nejdú tie peniaze do mesta, neostávajú tam, ale aspoň tam sú nejaké pracovné miesta. Ale ja určite mám takú zásadu, že v prípade, že môžem niečo kúpiť v Núšti, aj keby to stálo 5, 10, 15 eur viac, ja to kúpim radšej od podnikateľa v Núšti, ako by som mal kvôli tomu cestovať do Rimavskej Soboty, kde miniem nejaké náklady na benzín a ešte k tomu nepodporím tú ekonomiku toho regiónu, ale tie peniaze odchádzajú niekde inde. Ale to som odbočil. Čo sa týka tých pracovných miest, v priebehu tohto volebného obdobia bolo niekoľko záujemcov o vytvorenie iných pracovných miest. Jedna spoločnosť bola z Prahy, ktorá chcela vyrábať nejaké rentgenové žiariče. Trošku tam bol problém s takouto otázkou environmentálnou, ale nakoniec sama táto firma ustúpila od tejto investície u nás, ale som rád, že sa podarilo dotiahnuť inú firmu, je to spoločnosť Versaco, ktorá má nejakého poľského investora a tí vytvoria nejaké pracovné miesta v Núšti. A verím, že do budúcna sa to bude hýbať, ten priemyselný park máme dobre pripravený a že prídu aj lepšie pracovné miesta. Čo je mimo priemyselného parku, tak by mohlo byť možno nejaké miesta, ktoré by vytvoril cestovný ruch. Na to však ešte sme strašne slabo pripravení a myslím si, že táto otázka sa strašne v našom regióne zanedbala. Čiže myslíš, že takýmto impulzom by mohol byť práve cestovný ruch? Určite cestovný ruch. Určite, pretože Núšťa, Klenovec a Tisovec, ja tú Hornú Rimavu stále vnímam ako taký jeden celok. Nepáči sa mi, keď niekto hovorí, že ten investor ide z Núšte do Klenovca a tak ďalej, pretože to je jeden región a ľudia v Bratislave a inde vo svete dochádzajú hodinu do práce alebo celé hodiny a naozaj nie je problém, aby Núšťania išli do práce do Klenovca a naopak. Myslím si, že tá firma, ktorá tam začne podnikať, si vyberie ľudí podľa toho, akí sú dobrí, nie podľa toho, kde bývajú. Takže takéto žabomyšie malé vojny nemám rád a som rád, že napríklad primátor Tisovca Peter Míňaš podporuje veľmi priemyselný park v Núšti a oni tam majú nejakú CSM a nejaké podniky, tie sa snažia si udržať a podporovať, ale zároveň, keď sa môže na úrovni Bratislavy niečo riešiť, tak on podporuje, aby prišli investori do Núšte. Toto je veľmi dobrá vec. Čo sa týka cestovného ruchu, myslím si, že ak niekedy bude cestovný ruch v našom regióne, tak tomu musí región ťahať za jeden povraz. Sú síce vytvorené Maz Malohon, sú nejaké mikroregionálne združenia, ktoré pracujú dobre, ale chýba mi ešte nejaké také spojenie Núšte, Klenovca a Tisovca. Klenovca, ktorý by stával nejakým spôsobom na janošikovskej tradícii a folklórnych tradíciách. Tisovca, kde je naozaj výnimočný projekt zubačky pripravený a ak by na to dostali peniaze, tak myslím si, že to potiahne celý región a Núšťa by mohla byť nejakým takým centrom, kde sú služby, reštaurácie a tak ďalej. Ten turista, keď príde, tak on príde do Núšte, kľudne sa tam ubytuje, naje a pôjde do Tisovca, tam si niečo kúpi a tak ďalej. Takže možno, že by stálo za zváženie spojiť hlavy Klenovca, Tisovca, Núšte a vytvoriť možno spolupráci s nejakými podnikateľským sektorom, nejaký klaster, ktorý by sa tomuto venoval. Zatiaľ sa to nedieje, ja verím, že do budúcna sa to začne diať, lebo sa môže stať, že v lete dovezú do Tisovca parný vláčik, je to veľká atrakcia, začnú tam chodiť turisti a my zistíme, že na nich vôbec my nie sme pripravení. Čo sa týka ubytovacích kapacít, služieb, absolútne nič. Ale zároveň nemôžu aj podnikatelia v regióne čakať, že nech nám mesto vytvorí cestovný ruch a doniesie nám nejakých ľudí, na ktorých my zarobíme. Oni sa musia tiež na tom podieľať, doniesť svoje nápady, možno nejaké peniaze, investície, aj keď malo by sa na tom prioritne podieľať z tej samosprávy, ale dá sa to vytvoriť. Sú aj miesta, ktoré dokážu oveľa menšie
atrakcie historické alebo podmienky, ktoré majú na cestovný ruch, využiť oveľa lepšie ako my. Niekde v Amerike nájdu nejakú skálu, povedia, že tam Thomas Jefferson si oprel nejakú tašku a už sa pri tom turisti fotia, my toto bohužiaľ nevieme spraviť. Ja v budúcnosti, ak budem v samospráve a budem môcť na toto vplývať, tak určite budem podporovať každú jednu myšlienku, tak ako je to Múzeum socializmu, tak to môžu byť ďalšie veci, ja vravím, tá zubačka môže byť projekt, ktorý potiahne celý región. A tam by sa samozrejme mohli vytvoriť tie pracovné miesta, ktoré sú lepšie platené, podnikatelia by mohli zamestnať viac ľudí, pretože by mali viacej zákazov, väčší príjem a tak ďalej. A toto sú pracovné miesta, ktoré môžu byť z tých stredných, nie z tých najnižších 350 eurových, ale z tých stredných takých 500-600 eurových a to už je zaujímavé, pretože Núšti sú náklady na život nižšie, takže pri 600 eurách už myslím si, že sa dá slušne žiť. Ďakujem ti, Roman, za